priatelia, dneska si zahráme Fortnite, Battle Royale, som pár kilov a najlepšom vyhrať. No sem padá aj typek, to Míčko, to není zbraň, tak ja sa zblázním. Nice. No, tak. Ja nemám dobrý aim. Mám strašne zlý aim. No, ja už nemám ani náboje. Mám to urobiť? Mám to urobiť? To urobím. Ja to urobím a začneme tú hru od znova. To urobím. Ideme teraz na korytnačku. Poďme teraz na korytnačku. Tam letia aj iní typci. Letia aj iní typci. Korytnačka nás musí zachrániť. Korytnačka nás zachráni. Musíme si to pridomnie. To českú nádhera. To je zbrojná česká. Super, že? Kto tu je otravný? Kto ma tu ruší na korytnačke? Nikto ma tu na korytnačke nebude rušiť. To zakázané od teraz. Má rušiť na korytnačke. Super, a ideme ďalej. Čestku. Go. Ja mám tu dobré strašne rada to. Si robíš srandu, že takto na začiatku? A áno, zabudla som na začiatku povedať, že môj cieľom bol nájsť toto a víno. Prepáčte, že som vám to prerušila, užívajte si ďalej video. Ja sa nesťažujem. Si robíš srandu. To bol môj dnešný cieľ. Takže toto video môže skončiť, tak zatiaľ. Čus! Ale nerobi sa to. Chceli sme aj vyhrať. Vláčik!
teleportovaciu masku on mám. Ten vlak už asi nestihneme. Takto sa to robí, ľudia. Takto. Asi dám mikrofón viac predo mňa, nech ma ich dobre počuť. Som mala vedľa. Level up. Toto tam nechal. Tomu, kto to tu nechal. To bol safe jak, neviem čo. Healujem sa, ako prvé. Už natáčam 11 minút. 5 kg zatiaľ. Dobré zbranie, to sa nebudem skážovať. Dobre, takže vymením sa asi nejakých týpkov, také autíčko. Čo tam leží? OK, ja si idem preto samozrejme. Samozrejme. Tak. A idem nájsť asi nejaký auťak. Ďalej. Chvíľu počkajte, ľudia. Čo dám? No? Áno, ja teraz natáčam na YouTube, môžeš ruky pozdraviť. Ale toto kľudne vystrihnem, keď chceš. Že teraz natáčam na YouTube, že toto kľudne vystrihnem, keď chceš, ale ak chceš, môžeš pozdraviť ľudí na YouTube. Čauky ľudia. Ale typek. Adam, takže to je už tvoj komp? To nevadí, na jenom Fortnite a Minecraft hodíš. Aj Forko? Ja viem, ale to už je môj komp. No, týpek má... No, ľudia, no, tak týpek ma zabil, no, boli aspoň 9. Tak to sa dá približiť k tomu, čo to je. To
bude z tohto videa asi všetko, tak zatiaľ čus!